Je príliš krátky na to, aby sme ho preplakali. Treba sa viac usmievať. To nie sú moje slová, to sú Beckimove slová. A kto je Beckim? To je jeden úžasný mladý muž. Volajú ho rýchla noha alebo čierny atlét. Beckim sa nebráni ani jednej z týchto prezývok. Mimochodom, jeho nohy sú naozaj veľmi rýchle. Keby som si tam dal steperské boty a položil to na parkety, vyhrám. Za tmavší odtieň pleti zase vďačí otcovi pôvodom z Macedónska. Jeho izba sa ničím nelíši od izieb jeho rovesníkov, až na vozíček, ktorý má stále po ruke. Aj schodku mám do izby. Jediný v byte. Rýchla noha skrátka nechce byť zavretá medzi štyrmi stenami ako vo väzení. Chce skákať, tancovať, baviť sa. Chce žiť. Život rovná sa jedna veľká party. To je také moje krédo. Ak chcete bežať so mnou, musíte bežať za mnou. Inak uhlíte cesty. Tak ako ostatní chodia každý deň do práce, aj čierny atlét má svoje povinnosti. Ráno sa musí poriadne rozcvičiť. Hodinka. Potom vysadne na vozík, prejde do auta zaparkovaného na dvore. Auto šoféruje sám, pomoc potrebuje akurát s naložením vozíka. Vždy je však niekto po ruke. Otec, mama, kamarát či bývalá frajerka. Vždy mu niekto pomôže. Prijať pomoc sa však musel naučiť. Krátko po nehode to vyzeralo asi takto. Mám takú príhodu v nemocnici, po 4 dňoch mi poslala kamarátová mama cukríky, ktoré sa odbalovali. Asi 3 hodiny som ho odbaloval, ten cukrík. A už som ho odbalil, tak mi spadol na zem. Tak som zazvonil sestričke, či mi ho podal. Ona mi ho podala a povedala, že Beckime tu nejesť, to je špinavý. A dala mi nový cukrík, takže som mal úplne chuť jesť, odbalovať ďalší cukrík 3 hodiny. Takže som ostal hladný bez cukríka. Lebo som nechcel pomôcť od druhých. Autom čierny atlét zamierí do posilňovne, kde ho už čaká tréner. Igor cvičí s Beckimom 2 roky a pozná ho možno lepšie ako vlastnú sestru. Niekedy má takú náladu, že urobil by všetko a niekedy má takú náladu, že neurobí nič. Alebo potrebuje odvrávať. To už vidím, že dneska je taká nálada, že dneska bude proste v tom, že ja poviem A a on povie B. Tak je. Rýchla noha je už skrátka taká. Musíte ju mať radi, aj keby ste nechceli. Beckim 24 hodín denne ma hneva. V dobrom kretén. My si nadávame každý deň. Jeho dni nie sú iba o cvičení a naťahovaní železa. No hej, snažím sa byť taký istý, aký som bol. A čierny atlét bol vždy tak trochu šialenec, rovnako ako jeho kamaráti. Napríklad tento rok na dovolenke v Chorvátsku desili dovolenkárov tým, že spúšťali Beckima na vozíčku rovno do mora. Naposledy mi vlastne ten vozík ostal na dne v mori. To bolo super, to som zasmial, keď som sedel na brehu bez vozíka. A to bol ešte jeden z tých nevidnejších kúskov, ktoré táto partia vyviedla. Ideme, panorama. Ciao, bambino. Ciao, bambino. Skakal som z lietadla, tandemový zoskok zo 4 kilometrov. Lietal som na Rogale s kamarátom, ktorý má ten Rogalo doma. Jazdil som na cestnej motorke s bratrancom, ktorý mi zviazal nohy vzadu a jazdili sme. Jazdil som na motokrosovej motorke na dráhe s kamošom. Sadol som si aj na bicykel a spustili ma z kopca, zviazali mi nohy, chytali ma, ináč by som padol, keď ma nechytili. Žijeme len raz, práve tu a práve teraz slnko svieti rovnako na všetkých z nás. Tak sa nemrač, ale zabudni na stres, zabudni, čo tu bolo včera. Dneska je tu ďalší deň, voda, slnko, party, klub, relax. Žijeme len raz, práve tu a práve teraz slnko svieti rovnako na všetkých z nás. Tak sa nemrač, ale zabudni na stres, zabudni, čo tu bolo včera. Dneska je tu ďalší deň, voda, slnko, party, klub, relax. Beckim je veľmi rád, že dnes sedí na vozíčku. Chýbalo málo a nemusel dnes sedieť vôbec. Ani ležať, ani sa smiať so svojimi kamarátmi. Pred 8 rokmi sa postavil na štart pretekov na bicykloch. Jak som stál na tej rampe, tak som proste mal nejaké tušenie, že niečo dostane. 323, je to asi Dávaj, Beckim! Na jednom skoku, ktorý som nebol istý, že jak sa skáče, tak som ho skočil, ale skočil som ho zle, zadrelo mi vlastne zadné koleso. Letel som cez predné koleso, padol som na hlavu a už tam
skoro salto dopredu som spravil, zastavil ma ďalší skok. Vúsať sa koža, ja som vedel, že spadnem, ale nechcel som zabrzdiť. Zraneného chlapca záchranári nakladajú do sanitky. Jeho stav sa však rapídne zhoršuje, takže do nemocnice ho napokon prevážajú vrtuľníkom. Nehýbe rukami, nehýbe nohami, dýchajú za neho prístroje. Bekim v tom zmätku myslí na jediné. Jediné, čo som stále hovoril, že nehovorte to otcovi, ale možno si to ešte nevšimol, ale... A zároveň vie, že sa stalo niečo vážne, že to nebude iba zlomená ruka či otraz mozgu. Pravdu sa dozvie po prvej operácii v Olomouci. Keď došli rodičia, som ich chcel pohľadkať, ale nešlo mi to, tak som kričal na sestričku, že nech mi odviaže ruky. A ona mi povedala, že nemám ich priviazané, že som od krku ochrnutý, takže som asi vedel, že čo to je. Pri osudnom skoku na bicykli si vážne poranil chrbticu. Ja som mal 4. stavec zlomený krčný, ten mi potlačil na 5., ten sa celý rozdrvil a potlačil mi miechu. 10 dní v nemocnici v Olomouci, 2 týždne na Kramároch, 4 mesiace rehabilitácie v Kováčovej. Lekári, opatrovatelia a sestričky sa striedali ako na bežiacom páse. Bekim sa všetko učil odznova. Chcete ísť na vecko, neviete ísť na vecko, chcete ísť do sprchy, neviete ísť do sprchy. Aj doteraz proste vždy, keď dojdem niekde do reštaurácie, musím si dať krajanú stravu alebo niečo, lebo si ho neviem nakrájať. Mám také ruky, že akorát by som mal v záhrade robiť sa jak hrable. Prvé lekárske prognózy zneli katastrofálne. Dnes ubehla rýchla noha oveľa dlhšiu trať, než by pred 8 rokmi kohokoľvek čo i len napadlo. Veľa vecí, ktoré už urobil len vďaka tomu, že prestal si všímať okolie a prestal si všímať ten svoj stav. Proste tak to spravil. Po lekárskom hľadisku sa to nedá. Nedá sa to. Nedá, sa nič iné nerozprávajú. Ale ja mám svoje hľadisko, ktoré hovorí, že dá. Takže ktoré je lepšie, to moje. Takže podľa toho si idem a ide to. Okrem rodiny čierneho atléta podržali aj jeho kamaráti. Aj im vďačí za to, že dnes nesedí zavretý vo svojej izbičke a trpko nepozerá z okna. Pri každom tí kamaráti väčšinou ostanú, ale keď ho zavolajú raz von, druhýkrát von a tretíkrát von a ani raz nejde, tak tí kamaráti sa roztrasú, proste volať ho už nebudú. Takže mňa keď zavolali von, tak som povedal, že nejdem, lebo ešte som mal taký pocit, že jak budú na mňa v meste pozerať, keď som na vozíku. Povedal som, že nejdem, tak som sa zabrzdil. A aj tak ma kamaráti otačili do mesta, takže mi to bolo v podstate jedno. Vtedy mal ten vozík ešte s tými štuplami, čiže on sa vedel dobre zapreť. Ale my sme mali samozrejme väčšiu silu. Neviem, koľko nás bolo, 6 asi dokopy. A nemal šancu. Museli sme to dať. A dal to. Úspech žne aj u dievčat. Jeho bývalá frajerka prezrádza tajomstvá, ktorými si získava ich srdcia. Som charizmom, šarmom, optimizmom, úsmevom, všetkým. Aj Bekim sa stretáva na ulici s nepochopením. Aj on pozná, ako páli na chrbte ostrý pohľad neznámeho človeka. Keď som išiel prvýkrát do mesta na vozíku, tak jeden stále tak čumel na mňa úplne brutálne. Tak som sa zastavil, s tými kypťavými ručičkami som sa tam odsúval. Došiel som za ním a povedal som, že čo tak pozeráš, si ma obhľadnúť, alebo sa ma niečo opýtať. Chudák zbledol. Keď sme išli koľkokrát po ulici, tak sa strašne veľa ľudí otáčalo. Dúfam, že po mne, ale... Čierny atlét má teraz pred sebou veľký cieľ a robí všetko preto, aby ho dosiahol. Chcel by som to dať na barle, chcel by som ísť, že pôjdem o barlách, niekade po meste alebo tak, ale keď sa to nepodarí, tak sa to nepodarí, ale zase nepripúšťam si to, že sa to nepodarí. Viem, že to pôjde. Určite to pôjde. To je jedno za koľko, ale pôjde to. Možno bude mať 60, ale pôjde to. Nikto v jeho okolí nepochybuje, že raz to dokáže. Ja si myslím, že on by to mohol dať. U neho je potenciál, ten sa dostať na barle nie zajtra, nie za mesiac, možno za rok, za 10, neviem, ale raz určite si myslím. Už teraz to vidím, že to už bude čoskoro, že začne chodiť a bude lietať s bábami po Pezinku a bude ešte asi väčší blázon, než je. Lebo teraz ten vozík ho podľa mňa tak trošku kroti a keď nebude na tom vozíku, tak bude jak z divých vajec. 8 rokov na vozíčku, 8 rokov plných zábavy, kamarátstva a smiechu, ale aj neustáleho boja s vlastným telom, cvičenia a premáhania sa naučilo Bekima vážiť si všetko, čo má. Pretože, ako on sám hovorí, nikdy neviete, čo vás ešte čaká. Nikdy neviete, čo sa stane, nikdy neviete, čo vám to pekné preruší. Už len zdravý človek by si mal užiť to, že sa ráno zobudí, otvorí oči, všetko okolo vidí, postaví sa a v kľude sa vie zvychcať. To je super.
Ďakujeme. Dobrý večer. Srdečne ťa zdravím. Dobrý, teda neviem, či by som ti nemala vykať. Môžeš mi kľudne týkať. A môžeš mi aj ty týkať, keď chceš. Fakt, dobre. Potýkame si? Ja neviem, dobre. Aké sú zvyky u vás. U mňa? My sa kopeme nohami. Reperské. Skúsime. Čo sa? Kopeme sa nohami. Kopnete? No ja kopnem, počkaj. A kam, do kolena? To je jedno, kopnete? Pic. Nebolelo? Ne, mňa pôjde, ja môžeš kopnúť aj do obidvoch. Fakt? Je, keď sa ti to podarí, vieš, ako sa budem tešiť? Ja nebudem kopať. Tak môžeš chytiť kolienko, jedno? Ja som to chcel počuť. To je Bekim. Stand-up comedy. Stand-up comedy. No. To ťa čaká v budúcnosti? Teraz len chalani ma postavia. Aha, stand-up comedy. Teraz ju robíš na vozičku komedy, hej? Sit-down comedy. Sit-down comedy. Ty sa stále usmievaš? Väčšinou, no. Počúvaj, keby som bola mladá, asi by som chcela byť tvoja frajerka, lebo s tebou je podľa mňa úžasná. A však si taká stará. Ale som vydatá. Tak to je. A ja nežiarlim, pohode. Ty máš stále takú dobrú náladu? Ja toho iba hrájem, doma plačem a tak. Ale ne, stále, väčšinou. Nie, počúvaj, lebo ako sranda, ale človek občas máva krízy asi. Tak určite sú, stredného veku je tam kríza. Tam som ešte nedošiel. Nemám krízy, mal som určite, bolo niečo, po úraze možno, že som si uvedomil, že bum, zmena v živote. Nejaká väčšia, asi väčšia troška. Zmenilo ma to trocha k horšiemu. K lepšiemu určite. K horšiemu to robím. čo si bol predtým? Predtým? V čom ťa to Mali zmenilo? sprate chodiaci. Úplne normálny chalan, tak teraz akurát stále mi to troška šíbe. No, ja mám pocit, že toto je absolútne jasný príbeh, jednak inšpirácia pre nás, ktorí sa občas sťažujeme. Ja neviem, že je zlé počasie, alebo nás bolí hlava. Lebo presne, treba sa tešiť, že sa človek ráno zobudí, postaví sa, ide na záchod. No, to je najdôležitejšie na to vecko, keď stihnete, keď ne, to je problém. Keby som mala svoju talk show, tak by si tam mohol mať okienko. A vieš, ako by to dopadlo, že to by bola potom tvoja talk show? To je paráda, že? To by bolo úžasné. No, máš také sny a plány? Ja by som tam chcel zavolať aspoň 200 vozičkárov do toho. Najväčšie schody by som tam dal. A úzke dvere všade. Jasné. A jak som si tu všimol na tých chodbách, tak asi najviac pomalovákov a potom by sme mohli začať. Stretávaš sa s takými problémami často, že teda presne pre vozičkárov nie sú pripravené veci? No, hej. Jasné, vecká sú na ne pripravené, schody sú do podniku, alebo po prípade máte zvonček, že keď ste vozičkár zazvonte a zvonček je 2 metre vysoko, tak teda... To je dosť ťažké. To si moc nezazvoním, no. Chodíš aj na diskotéky? Jasné, chodím. Ja mám kamošku vozičkárku, tá sa najviac teší na diskotéke, tá najviac tancuje. No to je super, ne? Diskotéka. Keď tam sú báby tancujú, poviete, že hľadaš stoličku, sadkaj si. A tak. A ako tancuješ? Ja sa prehadzujem z kolesa na koleso. Takto. Áno. Takto. A potom ešte dozad na zadné. To je perfektné. A niekedy to nevidie a... Počkaj, aj otočky môžeš robiť. Ale robím, no jasné, ale sa bojím, že veď keď padnete, nejak nestrašne môžete ochrnúť, alebo tak a... Úžasné. Druhýkrát. Ty už máš to isté. Nie, počúvaj, poďme teraz na tie tvoje plány, ktoré mňa fascinujú, že teda ty ten krok urobíš. Či to bude skôr alebo neskôr. No, urobím. Radšej, keby to bolo skôr. A tak ale ja si nevadí. počkam, ja som trpezlivý. To vidno. No. Vážne. Ty musíš naozaj makať. Hej, no to je Koľko pravda. času tráviš? 4-5 hodín denne. Každý deň? No každý, okrem soboty, nedele, to sa venujem... Tak ako kedy. Len tam vybehneme niekam a tak. Ja by som to preložila, nemusíš hovoriť. Doma sú rodičia. Príjemným veciam sa venuje cez víkend. Príjemným, no. Hráme kolky. A tak. Fotbalek, stolný.
ten plán, čo sa týka toho cvičenia, je nejaký systematický? Tak v podstate ráno stánem okolo 7, 8, musím ísť hodinu na bicykel, lebo tým, že som vlastne ochrnutý v krčnej oblasti, tak okolo toho zranenia sa mi robia také zrasty, ktoré vlastne vydávajú nejaké signály do miechy a strašne mi z toho trasú nohy. Aha. Mám také krče. Ruky mi sťahuje, mám krče a proste keď ráno sa zobudím, tak musím ísť hodinu na bicykel, aby sa to rozcvičilo. Jasné. Aby som mohol ísť normálne cvičiť. A sú na to tabletky, ale to neberem a je mi lepšie tak asi a to si odcvičím. Aha. Hodinku, potom idem do fitka, tam mám trénera, tam si odcvičím tak hodinku a pol, potom idem domov, laškám si, mŕtvolka na hodinu a pol a potom idem do fitka, odcvičím si a sú 4 a pracovná doba skončila. Počuj, ale aby si takto mohol... Ale samozrejme to hovorím tak iba, že niekedy to je ináč, niekedy to je... Jasné. Ale aby si takto mohol fungovať, musíš mať úžasných ľudí okolo seba a rodinu, ktorá ťa podporuje a robí ti zázemie. Hej, však to vlastne som vďačný iba im. Vlastne rodina ako mama, otco, segra ma držali brutálne a ďalej kamoši ma hlavne začlenili do života, ktorý som žil predtým. Robili sme blbosti vtedy na bicykloch, tak tým, že som ochrnul, došli za mňa do nemocnice a prvé, čo bolo s kamerami, došli Tamagotchi som boli, úplne, že sa so mnou hrali. Chytali mi nohu, cítiš, jak... No. S humorom je všetko ľahšie. Je to ľahšie, je to pravda. Tak sú horšie veci, ne? Že je rodina, ktorej zomre niekto, dieťa. My sme tu videli obrovské tragédie, ktoré sa dejú a naozaj, keď sa na to pozrieš z uhla pohľadu, lebo ten je dôležitý. No, niekto rieši proste úplne banality a v živote, čo mi príde, je stupidné a tak, no. My sme počuli, že máš nejaké tetovanie, teda jedno vidíme, to sú hodiny? Mám toho viacej, tu mám hodinky, lebo vždy, keď meškám doma, mi nadávala, viete, tak... Ešte je len 11, však? Súr je za 5-12. Opäť 12, no. A preto mám dvoj, aby som trafil. A čo máš ešte? Máš aj niečo skryté? Tu mám seba, keď som bol malý. Keď som sa vlastne prvýkrát postavil na nohy, tak som sa vrátil do detských čias, hej. A vyplazuješ jazyk, to je nádhera, naozaj. Potom mám spermiu a vajíčko a dátum, kedy som sa narodil. Srdiečko, láska v živote dôležitá, štvorlistok, keby som náhodou skočil niekam, aby sa mi nič nestalo. Áno. A som, čo som. Tu mám vytetovanú takú tetu, čo sa mi vlastne stalo. Tam mám miesto žiary nad hlavou má prevodník z bicykla, miesto patričiek má reťaz bicykla a miesto krížika je číslo, s ktorým som spadol, 323. A tu mám vytetovaného kamoša najlepšieho, čo zomrel. Mám takú ťažkú chorobu. To je podľa mňa tragédia a potom mám cez celý chrbát mám rodinu. To všade si ich beriem so sebou. Počúvaj, že ťa nemôžeme vidieť neoblečeného, ale máš aj nejakú celebritu vytetovanú? Karla Gotta mám vytetovaného. Kde? To je, som sa vyzliekol, ale mám... Nie, však iba povedz. Mám to na stehne tu. Je to pekné? Je to brutál najviac, ako fakt super. Potom to môžeme nasnímať? No, môžete nasnímať, len vlastne to asi oco uvidí, takže to je jedno. A čo, oco o tom nevie? Nevie. On nevie, to že ja som ho kúpil k 50-ke. Ty tak veľmi máš rád Karla Gotta? No jasné, ja spievam. Když muž se ženou snídá, zezdí na mne tupie zíra a tak, no. No, počúvaj, my sme sa rozhodli... Dojde Kájo, odpadne, keď sa mi tam podpíše. To by bolo. Bohužiaľ, takéto prekvapenie v našich silách nebolo uskutočniť. Stačí iba podpis. Teda. Ale to vybavíme, neboj sa, prosím ťa... Vieš sa otočiť? Je pravda, Ja by som ti rada pomohla. Ne, pozrite. Dobre, a prosím ťa, pozeraj sa teraz, pretože to je prekvapenie. Áno, to je prekvapenie pre teba. Ahoj Bekim, tu je Karel Gott. Já tě zdravím z nedalekej Prahy a teda jsem bohužel nemohl prísť, tak tě posílám moje nejnovější CDčko a doufám, že se raz stretneme a ukážeš mě to tvoje tetování. Jasne. Dovidenia. To bol ty, môj sen. Super. Aj s venovaním osobným Karla Gotta. Takže na budúce sa stretneme aj s ním. Jasné, určite, hej. Čo by si zaželal ľuďom, ktorí sa teraz na nás pozerajú a presne možno majú ťažký život, možno majú starosti, čo by si im odkázal? Ja neviem, neviem, ako podľa mňa
život je iba jeden, treba si ho užívať naplno, žiť tak, aby som sa mi to, keď budem niekde už odklecnutý, aby som mal na čo spomínať. A nebyť jak niekto, že ostane na vozíku a je doma, opúšťa sa a neviem, alebo niekto, že rieši, že ja včera som sa postavil na váhu, mám tam o 2 kg viacej. Vieš, aká to je tragédia niekedy? Však ja tomu verím, že preto som stále v rysovačke. Becky, my ti chceme zaželať nádherné Vianoce. Všetko dobré. A sme šťastní, že sme ťa mohli spoznať. Toto je naša inšpirácia. Človek, ktorý sa stále usmieva a môže nám byť vzorom. Becky!